Čauky mňauky, zdraví vás Mišiga, vítam vás pri 7. kole šachovej olympiády v Chennai v roku 2022. V 7. kole naši muži mali ako súpera štát alebo družstvo Kyrgyzstanu a napriek tomu, že toto družstvo bolo papierovo trošku slabšie, veru, natrápili sme sa napokon však šťastne pre nás a tento zápas sme vyhrali 2,5, 1,5, čím po 7. kole sa nachádzame aktuálne na 47. mieste medzi všetkými tímami. Poďme sa ale pozrieť, čo sa stalo v našich partiách. Začneme hneď so štvrtou šachovnicou, kde bielými nastúpil Lubomír Vtáčnik, náš veľmajster proti Fidemajsterovi Erzhan Zhaskilikov. Tieto stanové, v úvodzovkách stanové mená, sú teda poriadne ťažké. Keď sa pozrieme na výsledok, tak Lubomír Vtáčnik túto partiu prehral a teda musí byť dosť taký podľa mňa naštvatý alebo frustrovaný, lebo ak dobre a správne počítam, tak zatiaľ má 3 prehry v podstate so slabšími supermi, čo je teda dosť škoda, pretože s jeho skúsenosťami a stále fantastickou výkonnosťou je to určite aj asi pre neho samotného sklamanie. No ale poďme sa pozrieť, čo sa stalo v tejto partii. Hrali sme, alebo hrala sa niečo také ako v podstate začalo to jazdec F3, jazdec F6, teda nejakého etio otvorenia, ale prešlo to do v podstate dámskeho gambitu. Otvorenie. Zatiaľ stále sme v nejakých teoretických vodách. Strelec E7, bielý ešte teda stále hľadá rošádu, alebo hľadá, bude ju chcieť robiť. A6, strelec E2, strelec D7, G4. No, zaujímavý ťah práve toto G4, neviem, či je teda úplne plánom ísť G5 a nejakým spôsobom vlastne vynútiť útok na toho čierneho kráľa a naopak svojho kráľa ponechať v centre. Ale to sa dozvieme hneď z nasledujúceho priebehu partie. No a čierny tak akože prirodzene hraje tú partiu, má spravenú vlastne rošádu, má vyvinuté figúry, dáma stojí tak šikovne na A5, že v podstate teraz jedine nejakým B4 ju dokáže napadnúť. A aj tie veže sa pomerne jednoducho dokážu zapojiť do hry. Plus teda vidíme centrálnych pešiakov, jednak D-čkový je nabranie a jednak G-čkový vlastne tiež teraz nejakým spôsobom ohrozuje toho strelca. No a pokiaľ tí pešiaci zmiznú, tak vlastne práve aj tie veže dostanú trošku viacej nadýchnuť. Nie som úplne presvedčený o tom, že táto pozícia je lepšia za bieleho, ale počítač hovorí, že áno. Ja by som si ju teda radšej zahral za čierneho a bielý vlastne hneď vyjaža do takého protiútoku, napadol jazdca a čierny ohrodzuje strelca. Zobral strelca, zobral jazdca, zobral pešiaka na D5, teraz rozje ešte zobral na F6 so šachom a prípadne týchto pešiakov takzvane strojiť, to by bol taký zaujímavý pešiak, ja ho to tak predbežne naznačím. No a veža z G1 by mohla začať šachovať, čo by bolo nepríjemné. AXF3, takže čierny pokračuje ďalej so svojím pešiakom. Jazdec F6, GXF6, lebo to bolo zo šachovým veža G1, král Haosen, to viac menej sú vynútené ťahy. FXE3, dobre. No a teraz nastala taká zaujímavá situácia, kde rozhodne zrejme v tej partii postavenie kráľov. A skúste možno sami si odpovedať, že či by ste to chceli hrať radšej za čierneho s takým odrezaným kráľom na slopci, alebo teda na H8, alebo s kráľom na E1, ktorý je v podstate v centre, ale zatiaľ je teda v takom obkolesení svojich figur. Poviem pravdu, za mňa teda ťažká voľba. Asi by som možno išiel do toho, čierneho, pretože viem hneď v najhoršom vodzovkách, najhoršom oponovatej veži. Veža AE8, veža G3, veža G8, to sa v podstate aj stalo, on chce tú aktívnu figuru vymeniť asi. Ale F2, veža G3, HX, G3, dáma na G5, takže premiesňuje vlastne tú dámu z dámskeho krídla na kráľovské, kde môže takýmto spôsobom zaútočiť na toho bieleho kráľa, jazdec F1, strelec H3, snaží sa vlastne vymeniť obrancu pešiaka na G3, dáma na C3 a tu už vidíme, že dáma C3 je také
taká asi zrejme dosť nepresnosť, lebo už aj počítač hlasy minus 3. Zámysel je možno niekedy zobrať toho pešiaka na F6 s nejakým prípadným šachom, alebo prípadne postup na E4, aby som si pokryl toho pešiaka na G3. Ťažko povedať, jazdec na E5, ale teraz akože čierny tiež kontruje. Počítač to ohlasuje, že to chýba, ale v zásade hovoríme iba o vyrovnaní. Každopádne, osobne teda sa mi dosť viacej páči jednoducho pozícia čierneho, tie figurky sú proste aktívnejšie, to jednoducho, neviem, napíšte sami do komentu, či by ste chceli byť radšej bieli alebo čierny. Ešte i to je vlastne tá pointa, že tá dáma môže vlastne sa preupsnúť aj na to kráľovské krídlo do obrany, dáma na G6. Teraz je okrem iného napadnutý aj pešiak na E4, jazdec na E3, veža na G8, teda presne ten útok potom G-čkovom slupci G4. A G4 je zase nepresnosť, ktorú zrejme už ten čierny nadobro využije, dáma na G5, veža na H1, a prišlo dáma na H4 i šach. V tejto chvíli sa vlastne ten biely vzdal. Môžeme si pozrieť aj kooperatívnu variantu. Počítač hovorí, že najlepší ústup je na G1. V podstate tých ústupov nemôže predstaviť. Má ako keby iba jedno pole a mohlo by nasledovať niečo ako dáma na G3 šach, jazdec na G2 a v podstate to je aj rovno s matom, teda vynútené. No, veľká škoda, už je veľké sklamanie pre Luboša Vtáčnika. Mal dobrý zámysel, ale hovorím mne osobne, aj keď teda počítač hovorí, že to G4 je za bieleho asi správne. Ten král tuto v tom centre mi príde taký osamotený. Ale teda treba pochváliť aj toho čierneho, že v podstate ako keby na nič nečakal a hneď vlastne otváral to centrum tým ťahom E5 a tu sa podľa mňa tá partia vlastne začala ako keby lámať, no vidíme hneď aj dva také ako keby poslabšie ťahy toho bieleho, kde vlastne čierny uchopil tú iniciatívu. Poďme sa pozrieť na partiu číslo 2, respektíve na náš tretí stôl, kde hral náš veľmajster Christopher Epke, ešte otočím šachovnicu. Christopher bol čiernymi a hral proti Asilbek Abdizhapar. No a Christopher vyhral, poďme sa pozrieť na jeho výhru, čo sa stalo v partii. Máme tu takú anglickú, ešte i napadnutý jazdec na G5. Toto je taký zaujímavý obraz, že vlastne tie figury, ktoré má biely vyvinuté, ohrozujú pešiaka na E4, prichádza D5, to znamená, keď je toho pešiaka, v prípade výmeny ho vezme C-čkovým pešiakom, D4, strelec na B6, CxD5, jazdec H3, taký akože zaujímavý ústup, no ale na F3 nemôže vlastne ísť, takže jazdec H3, jazdec na C6, strelec na E3 a tu v podstate ešte asi niekde v zahájení, tak by sme to mohli definovať, ale to strelec E3 nie je úplne najpresnejšie, aj počítaču sa to veľmi nepozdáva, ale prišlo strelec na F5 a prichádza ako keby ďalšia druhá nepresnosť F3 a teraz v podstate už ten čierny má dosť výrazný ako keby náskok. Bieleho plán je samozrejme nejakým spôsobom útočiť alebo zbaviť sa tých centrálnych pešiakov. Toto je jeho ako keby primárny zámysel, ale Chris teda berie pešiaka na F3, AX, F3, dáma na E7, strelec je vo väzbe, alebo teda král je vo väzbe, nemôže s tým strelcom ustúpiť, zároveň ten strelec je napadnutý, hrozí mu šach, plus ešte aj tu môžu niekedy vzniknúť takéto nepríjemné šachy, král F2, malé ošáda, práve som rozmýšľal, či malú alebo veľkú, alebo aj veľká by mohla byť zaujímavá, ale malá je taká asi bezpečnejšia, G4, no a opäť vidíme taký, ja by som to nazval, že slabosť možno toho kráľa, uvidíme ako pôjde partia, ja som priznám sa ju ešte nevidel, pozerám prvýkrát takto s vami, ale práve tu sa opakuje veľmi podobný ten scénar ako v predchádzajúcej partii, že ten biely kráľ je svojím spôsobom trošku viacej exponovaný, čierny je v podstate úplne safe, no a je dosť možné, že Chris práve aj toto zvolí ako plán hry, útok na toho bieleho kráľa.
G5, veža AE8 a to sa presne aj deje, pretože necháva napadnutého jazdca, ale aktívne vlastne ohrozuje strelca na E3 aj priamo so šachom. Veža na E1, jazdec na D4 vyhadzuje pešiaka. No, mohlo by sa zdať, že je to obeť, respektíve takto, ale môžeme si pozrieť kooperatívnu variantu, ak by strelec na D4, dáma E1 šach, dáma E1, strelec D4, vložím šach, král F1, veža E1, veža E1 a jazdec H5, teda uhnem z toho napadnutia. No a čierny má 3-5, 3-6, má pešiaka viacej, povedal by som, že aktívnejšiu pozíciu. A takúto koncovku by si asi Chris veľmi rád technicky zahral. Poďme naspäť do našej partie, sme jazdec D4, no a tu sa rozhodol teda bielý neísť do tej ako keby horšej koncovky, ale bráni práve toho strelca na D2, zahral dáma na D2, teda práve toho strelca na E3, s tým, že bude teda toho strelca brániť, ale toto je ešte teda také poslabšejšie riešenie, pretože prišlo pekné dáma na E3, veža na E3, jazdec na C2, tá väža je teraz v takej nepríjemnej väzbe s kráľom napadnutá. Tu ešte dávam do pozornosti, že ten strelec je jasná na C2. Toto je úplne taká harmónia vlastne ľahkých figúr. Ja toto ešte naznačím, lebo ten strelec vlastne plánuje zobrať väžu na E3 a to je zároveň ešte aj šach s napadnutím dámy, takže taká naozaj krásna súhra ľahkých figúr, tak by som to nazval. Jazdec na D1 snaží sa brániť väžu, jazdec H5, väža na C1, jazdec krát E3, B je jazdcom, strelec E3, teraz tu máme tú spomínanú vidličku, dáma vezme, väža vezme, král vezme, veľká séria výmen, väža na E8 vyvíja teda väžu s tempom, šach, král D2, strelec F5, no a v podstate prišla séria výmen, a dopadlo to veľmi, veľmi podobne, ako sme si ukazovali v tej kooperatívnej variante, len s tým, že to prebehlo trošku inak a čierny má pešiaka navyše, čo predpokladám práve Chrisovi stačilo k víťazstvu vlastne v tejto partii. Pozrieme sa ešte, ako to prebehlo. Bielý správne aktivizuje svoju väžu po 7. rade, väža na C7, napadá vlastne pešiaka hneď na B7. G6, OK, takže akože také nejaké itie plusy, robí možno okienko pre svojho kráľa. Veža na B7, veža na C8, teraz je ozaj veľmi nepríjemný šach s napadnutím zároveň aj strelca, takže musí to nejakým spôsobom ten bielý riešiť. Ten strelec na F5 je naozaj veľmi, veľmi nepríjemná figura. To G6 teda vlastne išlo aj kvôli tomu, alebo zámysel bol zrejme preto, aby si čierny spravil ústupové pole pred nejakým prípadným väža na B8, aby to nebol mat a zároveň aby vlastne tú väžu dokázal tam zapojiť. Strelec na F1, D4, jazdec na G1 a toto bola hrubá chyba v tej koncovke, no ale opäť ťažko kritizovať bielého medzinárodného majstra, ktorý vlastne mal zrejme dobrý zámysel toho jazdca možno niekde cez E2 previesť, prípadne na D4 napadnúť pešiaka, prípadne na F4 vymeniť, alebo možno niekedy aj na C3 skočiť. Avšak išlo jazdec na F4, veža B4, veža C2, šach, toto je ten nepríjemný šach, král na E1, pozrite sa, akým spôsobom sa nachádzame v 30. ťahu a bielý má vlastne zatlačené figúry 3 zo 4 v základnom postavení. To je také naozaj, že veľmi netradičné postavenie alebo veľmi netradičná situácia, takže oceňujem toto partiu aj z takého estetického hľadiska. Veža na C1, šach, král na F2, aby kryl strelca na F1, strelec na D3, teraz vlastne hrozí jednak teda zobrať strelca na F1, s tým, že ak by teda strelec naopak zobral čiernemu strelca, príde šach, vidlička a čierny poľahky partiu vyhrá, takže nemôže sa z toho ako keby nejak tak ten bielý vyhovoriť, prišlo strelec na H3, strelec na C4, toto je zaujímavé také, by som povedal, že keď idie pešiaka na D4, lebo v podstate ten strelec je keď idie bežou. Veža na B8 však, ale G7, to je práve to G6, čo sme spomínali, že tu má ten
čierny. Okienko B3, strelec na D5. Opäť teda máme nejaký možný útok. Takýmto spôsobom to vyznačíme. Veža na D8, D3. Ten jazdec na F4 je brutálne silný. Jednak je toho strelca, ale čo je nepríjemné, vlastne ten strelec blokuje celý D-čkový stĺpec a pešiak sa skoro nezadržateľne blíži do dámy. Král na E3, teda je hlavne pole D2. Veža na G1 prichádza o jazdca, alebo teda je to taká výmena, lenže ide práve to D2 a ten pešiak jednoducho uteká. Ešte teda bielý dobera strelca, čierny si stavia dámu. Veža B1, veža vežu, no a máme tu takú koncovku kvality, ale opäť hovoríme o technickej koncovke pre Chrisa, ale samozrejme takúto koncovku treba hrať, zvlášť keď teda sme na olympiáde. Tá veža je veľmi silná, navyše je aktívna, môže brať to slova, že všetko, pešiak na A7, len ťažko bude vlastne bielopolný strelec nejakým spôsobom ohrozovať. H4, král E7, král G4, král D8. Pozrite sa, ako veľmi pekne ten čierny jednak aktivizuje kráľa, napáda strelca na C8, ale čo chcem ešte ako keby zvýrazniť, ide úplne metodicky, že posledná figura bieleho je bielopolný strelec a ten kráľ sa úplne úmyselne pohybuje po čiernych poliach, aj keby možno teoreticky nemusel, ale robí to naozaj, že veľmi metodicky, čo sa mne teda osobne páči. Veža B7, veža B4, šach, F4, veža B7, AX B7, král C7, ohrozuje ho a tento pešiak pôjde fujazdiť do dámy. F5, A5, H5, A4, HX, G6, HX, G6, FX, G6, FX, G6 a v tejto chvíli sa bielý vzdal, lebo naozaj už nie je cesty, ako pešiaka Ačkového zastaviť a toto je už naozaj ľahká výhra. Veľmi pekne to Chris zahral. Musím teda hlavne oceniť práve túto takú ako keby dočasnú obe, to nazvem, jazdec D4, to vlastne ako keby celé začalo, išlo dáma D2 a teraz vlastne obetoval dámu za strelca. Pozrite sa na tú krásnu obeť. Dáma krát E3, veža krát E3 a išlo to fantastické, jazdec C2. Veľmi pekná partia, taká z jedného kusu a naozaj tú výhodu, čo si aj Chris vydobil, tak si udržal a v koncovke ju veľmi elegantne technicky realizoval. Poďme sa pozrieť na partiu na druhom stole, kde hrali dvaja medzinárodní majstri bielými Juraj Druska proti Michal Markov. Michal Markov je takisto medzinárodný majster s tým, že elový rozdiel medzi týmito dvomi hráčmi je plus minus bez nejakých 4 bodov 200 elo bodov, čo je celkom markantný rozdiel. Avšak teda táto partia skončila remizou a v tejto chvíli si aj pozrieme, že čo sa vlastne v tej partii udialo. Strelec G2, G6, D4, CX, D4, jazdec D4, SG7, výmena na C6, malá rošáda, veža B8, jazdec na A4. Poviem pravdu, toto sú pre mňa veľmi také ťažko uchopiteľné šachy, preto nie som asi medzinárodný majster, ani veľmajster, ani nikdy ním nebudem. H5, C4, že vlastne C4 uvoľnil toho pešiaka, aby ako keby chytil centrum a potom sa s tým jazdcom môže zacúvať. Už asi tomu rozumiem. A vlastne nerozumiem tomu, lebo ten pešiak ide ďalej C5 a on vlastne takýmto spôsobom útočí na to centrum alebo na ten pešiakový kryt pred čiernym kráľom. A vlastne ten jazdec A4 je toho pešiaka na C5. OK, tak teraz mi je to už jasnejšie, ale takýto plán by som fakt nevymyslel. HX G3, strelec na E5, CX D6, AX D6, strelec na E3. Bielý má rošádu, čierny to asi bude hrať opäť na kráľa v centre, takže máme tu zatiaľ vo všetkých troch partiách takú zaujímavú nerovnováhu, alebo vlastne sa hralo na tú slabosť s kráľou. V tejto chvíli ale čierny má celý háčkový stĺpec pod kontrolou práve tou vežou a plus teda aj jeho figúry pomerne nepríjemným spôsobom mieria na to kráľovské krídlo. Avšak zase na druhej strane treba povedať, že aj ten čierny kráľ môže sa stať
pomerne rýchlo, ľahkým terčom útoku išlo strelec na H3. Samozrejme, že čierny by rád vymenil týchto strelcov, to sa aj udialo, ale G2 napadlo väžu. Veža na H5, dáma C2, hrozí teraz taký nejaký minišach, dáma D7, veža H1, vlastne snaží sa zlikvidovať tú vežu. Jednak tu a jednak vlastne hrozilo dáma H3 šach, čo by bolo veľmi, veľmi nepríjemné. Jazdec na E7, jazdec na B6, ten jazdec je kritý a teraz ohrozuje vlastne dámu, dáma E6, veža H5, GX H5, veža H1. Po nejakom útoku toho čierneho sa zľahla zem a teraz v podstate ten biely sa pokúša pozbierať nejakých tých odpadlíkov, ktorí sú po ceste. Môžeme kľudne začať aj HP šiakom. No a čierny sa s tým musí nejak vysporiadať. Jeho figury sú teda, povedal by som, menej koordinovanejšie ako toho bieleho. Dáma G6, jazdec C4, strelec na G7, strelec na F4, veža na D8. Stále sme v takej, sem to dám, takej miernej výhode pre bieleho, akože Stockfish hlási plus 2,12, ale nenechajte sa oklamať, skúste si takúto pozíciu zahrať proti jednoducho engineu alebo Stockfishu, nastavte ho kľudne na elo plus minus vašej výkonnosti alebo vašej výkonnosti a plus 100 elo bodov k tomu a uvidíte, ako v úvodzovkách príjemne ľahko sa vám táto pozícia bude hrať, takže to, že Stockfish hovorí, že je to plus 2, to ešte nič neznamená, ale samozrejme UI je hráč v úrovne 2500 a takáto výhoda by mu mala stačiť a vyzerá, že aj stačí hneď útočiť na toho pešiaka na D6, dáva šach, teraz zrejme ten čierny nebude váhať a obetuje alebo vezme toho jazdca vežou, to znamená máme tu opäť takú zaujímavú nerovnováhu veža proti dvom figurám. Pešiakov sú tu 4 na 5. OK, ale bielý nedobre a pešiaka na A6. Dáma D2, dáma A8, šach. Král D7, veža na B7. Snaží sa ho teda vyšachovať, dostať do nejakej lepšej pozície. Samozrejme, bielý chce dosiahnuť to, aby sa čierneho figury ideálne nezohrali. Ideálne, keby on mohol nejakým spôsobom tú väžu zapojiť, buď cez ten háčkový stĺpec, alebo cez nejaké iné stĺpce, len teda bohužiaľ zatiaľ EDC sú obsadené. No a zrejme môže byť jeho plán vlastne utekať tým háčkovým pešiakom do dámy. Toto by som videl ako taký reálny plán. Tu si trošku možno nadbehli zopár sekundiek, väža na H5, strelec na D4, pozor hrozí na F2, veľmi nepríjemný šach, prichádza dáma na B8, ale teraz už aj tá väža je vlastne rozohratá, ešte na H8 nemôže hneď ísť, ale ak by ten strelec bol odlákaný, alebo možno tam vsunieme nejaké E5 niekedy, a aby sme tú diagonálu vlastne prekryli, tak vlastne aj takéto bočné šachy väžou zrazu môžu nastať. Král D7, väža, dáma na B7, král E8, dáma A8, král D7, ju ako keby hľadá ten správny plán, dáma na B7, šach, král E8. Tu už možno aj ten čierny tak ako keby nejak dúfal, že ju aj zopakuje pozíciu a partia skončí emizou, čo napokon aj skončila, ale stále sa teda ju aj o to pokúša pretaviť drobnú výhodu vlastne do výhry. Dáma na F4, dáma na F4. GX F4, takže predsa len išiel do koncovky, kde vymenil dámy a budeme vidieť súboj veže proti strelcovi a jazdcovi s tým, že biely má ešte ako keby k dobru dvoch pešiakov, ale teda na B2 môže hneď o neho dojsť, čo sa aj deje. Ide A4, to je vlastne ten vzdialený pešiak, o ktorom sme hovorili. F5, no toto bola chyba, ale UI to hneď opätoval ako keby ďalšou takou nepresnosťou, ktorá vlastne tú pozíciu alebo tú situáciu dáva do rovnováhy. Po F5, čo bolo lepšie, teda schválne skúsme si akože tipnúť, či zobrať alebo ísť dopredu. Hej, F5. Ono to vyzerá akože strašne hrozivo, že bielý má trojpešiaka, čo teda není veľká nejaká výhoda, ale počítač je presvedčený, že toto teda viedlo k nejakej dlho trvajúce ešte také akože väčšej výhode, ale on sa rozhodol ísť král na F3, C5,
ďalšia ako keby pomerne veľká nepresnosť plus 5 tu už by mal ako keby konať. Išlo aj XF5, čo je teda nepresnosť a zrazu partia ide do rovnováhy. Čo bolo lepšie po C5? Aký postup? Zahrať A5 a tým pešiakom fakt ísť do dámy. Skúsme si pozrieť kooperatívny variant C4, A6, jazdec na C6, aby keď pole A7, veža na F5, zobral strelec na D4, veža na F7, král na D8, král E2, snaží sa zrejme nejak tak ako keby prejsť tým králom C3, hop, pardon, C3 pešiakom, samozrejme dopredu, veža na B7, toto je akože ťažká technická koncovka, treba byť objektívny. C2, král D2, jazdec na B8 šach, jazdec B8, E6. Takýmto spôsobom vlastne ten král tuto chyta toho pešiaka, no a zrazu čierny má plné ruky práci, lebo král, strelec a jazdec musia chytať jedného pešiaka, druhého pešiaka, tretieho pešiaka a plus im ešte pomáha veža, čo je dosť teda nepríjemné. Takže ísť do tejto, neviem prečo otál, ale teda zobratím. Xf5 c4, král e4 strelec na f6, opäť taká akože dosť nejaká technická nepresnosť by som to nazval. Veža na h6, no a tu sa pozícia dostáva do rovnováhy a zrejme už ju nejde veľmi vyhrať, pretože aj keď padne ten c-čkový pešiak, čiernemu sa zrejme podarí dobiť prezmenu toho a-čkového pešiaka. No a vlastne síce tu sú teda pešiaci, ale to je práve to, že sú na jednom slopci, alebo teda hovoríme o trojpešiakovi a to je v podstate veľmi ťažko rozpohybovať. Napokon uvidíme sami, zobral, išiel teda do takej koncovky, že úplne na istotu, kde čierny má iba jazdca. Samozrejme technicky by sa to dalo ešte prehrať, ale toto v zásade už bude asi remíza. Aj keď teda čierne sa ešte natrápi, ono to vyzerá hrozivo, že biely má 4 pešiakov, ale v podstate hovoríme technicky o dvoch, pretože vlastne títo teda sú na jednom slopci, to znamená, že tomu čiernemu stačí vlastne iba niekedy pristúpiť králom na F7 a tých pešiakov pozbierať, no a s tým jazdcom na A5 držať pešiaka na A4. To sa vlastne aj deje, hop, ustúpil, jazdec C4, a teraz tu hrajú také naháňacie kolečko. Hotovo, remíza. Jednoducho, keby šiel dopredu, tak môže kľudne aj zobrať, ale vezme. Ukážeme si túto kooperatívnu variantu. Keby som sa rozbil králom, tak jednoducho kf5, hop, král e4, ho vytlačím. Môže ísť kľudne král c3, napadnem ho. A ten král vlastne vyzbiera všetkých tých troch pešiakov na tom F-kovom slopci. To je práve tá slabosť toho buď dvojpešiaka, alebo v tomto prípade ešte aj trojpešiaka. Ak by tie pešiaci stáli čo len takto vedľa seba, tak v podstate to biely poľahky vyhrá tú partiu. Emiza ju aj tam mal samozrejme vo viacerých momentoch lepšiu pozíciu, ale bola objektívne akože z technického hľadiska pomerne náročná, takže ťažko mu zazlievať to, že v úvodzovkách iba emizoval. Napokon bola to druhá šachovnica na olympiáde. Ja si myslím, že úplne v pohode výsledok. No a poďme sa pozrieť na šachovnicu číslo 1, kde, ešte si ju otočme správne, s bielými nastúpil Viktor Gažík, náš medzinárodný majster, proti medzinárodnému majsterovi Semetej Tologon Tegin. Rozdiel v LS uba 150 bodov, ale teda tu Viktorovi napriek tomu, že mal čierne figúry, sa podarilo na supera z Kyrgyzstanu, áno, Kyrgyzstanu pretlačiť a zvolil na to rovno Sicílsku. Tak, poďme sa pozrieť na prevedenie sicílskej obrany v podaní Viktora Gažíka na prvej doske na 44. olympiáde, šachovej olympiáde v indickom Chennai. A už tu vidíme veľkú rošádu, veža H1. Tým, že vlastne ten
čierny ako keby váha z rošádov, ešte tu má stále strelca, tak bielý asi sa nepokúša teraz na nejaké ideálne útoky, ale naopak tú väžu vlastne sa snaží dať do centra a možno spraviť nejaký prielom v centre. Toto bude predpokladám jeho plán E5, presne tak už vlastne vynúcuje nejaké výmeny, DX E5, väža E5, H6, napadol strelca, strelec na F4, väža na D8, dáva trošku do väzby vlastne aj tú dámu s jascom, dáma na E1. Tuto vyzerá ako keby ten biely mal nejakú drobnú výhodu, dáma E1, počítač hovorí, že je to trošku nepresnosť, B4. Ja by som asi spravil rošádu, ale ja som ja a zrejme možno aj rošáda by bola chybná. Ale tu, tak akože ten Viktor vycítil, že ten kráľ stojí vlastne v centre celkom dobre krytý vlastne tými figurami. A naopak ten bielý kráľ môže byť trošku viacej v ohrození a preto sa aj hneď púšťa dopredu vlastne ťahom B4, aby rozbil to postavenie bielého kráľa na dámskom krídle. Aj z B4, dáma B4, dáma na E3, jazdec FD7 napadol, teda vyháňa odtiaľ to väžu, väža H5, G5. Strelec na C7, napadol väžu, väža na C8, aby si ju teda nenechal zoberať, strelec na E5, napadnutá pre zmenu druhá väža, jazdec BE, dáma BE, stále visí tá väža, zaujímavé krytie, väža na H7, musel v podstate takto zaujímavo ustúpiť väžou na H7, poviem zaujímavo, lebo naozaj nie často ide z väža H8 na H7, ale v podstate pešiak na A6 bol napadnutý a ťažko hľadať ako keby rozumný plán, aby som si pokryl aj pešiaka na H6, aj väžu na H8 súčasne. Takže väža H7 a opäť aj vo štvrtej partii 7. kola zápasu vidíme vlastne to, že tí králi sú v takej buď bez ošády, alebo teda zostali v centre. Naozaj na všetkých doskách sa hralo, jak sa hovorí, že na plné pecky a muži jednoznačne z toho, čo vidíme, išli do toho zápasu s cieľom hop alebo trop, alebo pokiaľ hráte poker, tak poviem tak, že all in, dáma je tý strelec na F6, H4, jazdec A4, výmena, výmena, strelec na E6. No tu sa snažil, alebo možno sa nechal trošku ako keby ten biely uniesť takou lákavou obetou, pretože naozaj ten král na E8 vyzerá, že je tu zašprajcovaný a biele figury k nemu majú pomerne blízko, ale teda strelec E6 bude zrejme taktická chyba, pretože išiel strelec na D4. Teraz vlastne nejde také nejaké tempo, že oťažný šach, pretože jednoducho vyhodíme dámu, dáma na D3, beža na D8, hrozil okrem iného aj šach na A1 dámu, takže král B1, aby tam nepustil tú dámu, dáma B5, chce meniť dámy, stalo sa strelec na F5, napadnutá väža, väža na H8, aby stále kryl pešiaka na H6, strelec na D3. Dobre, prešla nejaká séria výmen a pozrieme sa, že čo tu zostalo, máme štvorvežovú koncovku, plus máme ešte aj strelcov na šachovnici, ale čierny získal vlastne tú figuru toho strelca navyše, takže aj posuvník hlási veľkú, veľkú výhodu a opäť Viktor v tomto momente, alebo už partiaľ dozadu si bol ako keby vedomý toho, že túto partiu už musí len technicky zvládnuť. Strelec na F6, výmena, výmena, strelec na B5, šach, pozor teraz kam ustúpiť kráľom, aby sme neprišli o väžu, kráľ E7, väža D8, väža D8, strelec na D3, král E6, väža H1, král E5, hneď aktivizuje krála, dávam do pozornosti, hlavne teda pokiaľ možno nemáte také skúsenosti s koncovkami, král je veľmi cennou súčasťou celej hry, hlavne v koncovke, a to napriek tomu, že vlastne ten čierny má o figuru viacej, tak pozrite sa ešte, keď prinesie toho kráľa do centra, tak zrazu hrajú mu, ako keby ja to vyznačím modro, 4 figury zrazu proti viac menej iba jednej, dám to červenou, a to je ten strelec na D3, král F4, úplne brutálne ide Viktor po ňom, väža na E1, väža D4, B5, väža A4, král B2, král G3, král B3, väža D4, strelec na F1, aby v podstate nejakým spôsobom kryl pešiaka na
G2, lebo ten keby padol, tak v podstate háčkovi hneď utíka do dámy, ale F2 napadol väžu, musí zostať na prvej rade, aby keď zmenil toho strelca, takže je to také vzájomné, keď ide, že keď idem strelca, strelec ide pešiaka, strelec na E3, C4, väža H4, väža D1, väža H1, ide jednoducho meniť, získavať a tak ďalej, väža na D7 napadol uhol, väža na C7 napadol, strelec na F5, nedáva ani najmenšiu šancu tomu bielemu na nejaký, nazvime to, pomyselný útok, strelec na B1, C5, väža na F1, už má čierny o dvoch strelcov viacej, hneď aj keby sa všetko vymenilo, tak vlastne s dvomi strelcami vieme dať pomerne ľahko šachmat. B6, strelec na C5, B7, strelec na D3. Teraz ak by si postavil dámu, tak jednoducho ide zo zadu šach a tu dámu vezmeme v ďalšom ťahu, takže musí ustúpiť na C3, král E2. Král E2, väža na C7, teraz iba rozmýšľam, že ak by si postavil dámu, tak čo sa stane? Väža na C1 šach, aha, väža C1 šach a ten král musí ísť naspäť vlastne na ten Bčkový stĺpec a ide šach a zase mu vezmeme tú dámu, ok, takže stále vlastne táto hrozba toho motivu tu bola, král E2, väža C7, väža C1 šach, anyway, král na B2, väža B1, šach, už má podpalbov aj pešiaka na B7, král A2, strelec E3, G4, väža B6, väža E7, král F3. Akože táto koncovka, aby ste tomu chápali, pre Viktora, to je, toto je úplná rutina, ako keď vy idete niekedy po obede zo školy alebo z práce vysypať smeti, tak asi táto koncovka musí byť pre Viktora, že by ju, dovolím si tvrdiť, aj zle tými očami vyhral, strelec na G5, no a v tejto chvíli sa ten biely vzdal, lebo naozaj už tu není ani nejaký šach zemsty, alebo možnosť niečo proste vyčarovať. Fantastické, že nás si vyhrali 2,5, 1,5, aktuálne sa nachádzajú, ako som spomínal, na 47. mieste, ale čo je zaujímavé, v 8. kole nastúpime, alebo máme nažrebované družstvo Norska a všetci dobre vieme, že na norskej šachovnici číslo 1 tróni ešte stále aktuálny majster sveta Magnus Carlsen a tajne dúfame, že nastúpi a zrejme Slováci teda postavíme Jerguša na jednotku a toto môže byť veľmi, veľmi zaujímavá a atraktívna partia, na ktorú sa tešíme, ale ja samozrejme budem rád za vaše lajky, komentáre, odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.